Zdravím všetkých milovníkov historického zločinu. Dnes tu máme 15. epizódu nášho adventného krimikalendára. A to znamená, že to bude opäť špeciálna časť. Dnes sa budeme rozprávať o jednej z najznámejších ulic v celom Anglicku. Dorset Street bola ulica v Spitalfielde vo východnom Londýne, ktorá sa kedysi nachádzala v samotnom srdci tejto štvrte. Podľa svojej povesti to bola najhoršia ulica v Londýne, pretože 9. novembra 1888 tu Jack rozparovač brutálne zavraždil Mary Jane Kelly. Vražda bola spáchaná v byte Mary Jane, ktorý sa nachádzal na Miller's Court číslo 13. Do bytu sa vchádzalo z priechodu medzi ulicami Dorset Street 26 a 27. Ulica bola v roku 1904 premenovaná na Duval Street a jej severná strana bola napokon v roku 1928 zbúraná počas prestavby Old Spitalfields Market a budovy na južnej strane boli v 60. rokoch 20. storočia nahradené parkoviskom. V roku 2010 bolo toto miesto zastavané počas prestavby burzy ovocia a vlny. Pôvodná ulica bola vybudovaná v roku 1674 a najskôr bola známa ako Datchet Street. Pravdepodobne to bol názov pochádzajúci od Williama Wheelera z Datchetu, ktorý vlastnil pozemky v tejto oblasti. Zakrátko potom dostala ulica názov Dorset Street. Lokálne bola niekedy známa ako Dorset Street alebo Dawson Street. Či už kvôli veľkému počtu domčekov, ktoré sa na nej nachádzali, alebo preto, že prisťahovalci do tejto oblasti považovali pôvodný názov za ťažko vysloviteľný. Bola to krátka a úzka ulica, dlhá 400 stôp a široká 24 stôp, ktorá viedla paralelne z Brushfield Street na severe a z Whitethrough na juhu a spájala Crispin Street na západe s Commercial Street na východe. Ulička s názvom Little Paternoster Row spájala Dorset Street s Brushfield Street. V polovici 19. storočia si istý John Miller postavil niekoľko domčekov v zadných záhradách svojej nehnuteľnosti na uliciach 26 a 27 na severnej strane Dorset Street. Táto malá oblasť, do ktorej sa vchádzalo priechodom medzi domami číslo 26 a 27, sa stala známou ako Millerov dvor. Presne tu, v čísle 13 Millerovho dvora, bývala a bola zavraždená Mary Jane Kelly. Do 80. rokov 19. storočia bola Dorset Street takmer celá obsadená spoločnými nocľahárňami a chudobnými nájomnými bytmi, ktoré väčšinou prenajímali a kontrolovali dvaja muži, Jack McCarthy a William Crossingham. McCarthy a Crossingham boli významnými majiteľmi slamov v tejto oblasti a boli podozriví, že sa podieľali na rôznych nezákonných machináciách, napríklad na kontrole prostitútok, na obchodovaní s kradnutým tovarom a na organizovaní nelegálnych zápasov o ceny. Na Dorset Street sa údajne živili najnižšie zo všetkých prostitútok a niektoré spoločné nocľahárne boli v skutočnosti domami nevhodnej povesti. V adresári Post Office Street Directory na rok 1888 boli uvedené len dva legálne podniky. Barnet Price, ktorý bol obchod s potravinami na adrese číslo 7 a verejný dom Blue Coat Boy,
ktorý prevádzkoval William James Turner na adrese číslo 32. Odhadovalo sa, že počas jednej noci prespalo v preplnených nocľahárniach na Dorset Street viac ako 1200 mužov. Na rohu Dorset Street a Commercial Street stál verejný dom The Britannia. Bol známy ako Ringers podľa priezviska majiteľa. Jeho častou zákazníčkou bola práve Mary Jane Kelly. Oproti Miller's Court na adrese číslo 15 sa nachádzal Crossingemov nájomný dom, pričom ďalší, tiež patriaci Crossingemovi, sa nachádzal na rohu Little Paternoster Row na Dorset Street číslo 35. Práve z tohto spoločného ubytovacieho domu naposledy videli kráčať obeť Jacka rozparovača Annie Chapman. Kráčala po Little Paternoster Row, predtým ako odbočila doprava na Brushfield Street. Odtiaľ zamierila ku Christchurch Spitalfields. V roku 1901 Frederick Arthur Mackenzie v denníku Daily Mail napísal o Dorset Street nasledovné. Citujem. Nedávno sa ulica stala nežiadúco známou. Máme tu miesto, ktoré sa môže pochváliť pokusom o vraždu v priemere raz za mesiac, vraždou v každom jeho dome a minimálne v jednom dome vraždou v každej izbe. Policajti sem chodia spravidla vo dvojiciach. Hlad sa tu prechádza po uličkách a dnes sa tam rodia zločinci zajtrajška. Podnájmy na Dorset Street a v okolitých štvrtiach sú hlavnými centrami pohyblivej kriminálnej populácie Londýna. Samozrejme, že sem nechodia tí najdôležitejší v oblasti zločinu. Falšovatelia a podobne. Na Dorset Street nájdeme vo väčšej miere obyčajných zlodejov, vreckárov, podvodníkov, násilných hlupičov a neodsúdených vrahov. Zdá sa, že polícia má teóriu, že je lepšie nechať týchto ľudí zhromaždiť sa na jednom mieste, kde ich možno ľahko nájsť, ako by sa mali rozptýliť po okolí. A Dorset Street možno slúži ako policajná pasca. Koniec citátu. Dorset Street ostala po vražde Mary Jane Kelly neslávne známym slamom. V roku 1901 bola istá Mary Ann Austin zavraždená 10 ranami do brucha v niekdajšom dome Annie Chapman, v dome, ktorý predtým patril Crossingemovi na Dorset Street číslo 35. Neskôr, v roku 1909, došlo opäť k vražde, ktorá sa podobala tým od Jacka rozparovača. Stalo sa to v Miller's Court čísle 20 v miestnosti priamo nad číslom 35. Túto miestnosť v roku 1888 obývala istá Elizabeth Preter. Obeťou vraždy z roku 1909 sa stala mladá žena menom Kitty Ronan, ktorá sa našla s podrezaným hrdlom. Tak ako v roku 1888, aj v roku 1909 bol majiteľom tohto domu John McCarthy. Poslednou vraždou na Dorset Street bola mafiánska vražda manažéra klubu v Soho a bývalého boxera Selvina Cooneyho vo februári 1960. Tohto muža strelili do hlavy na ceste do jedného z klubov na tejto ulici, na čo sa zapotácal, spadol zo schodov na cestu a zomrel. Živý opis zločinu a nerestí na Dorset Street je uvedený v memoároch Ralpha Fienna z roku 1963 o židovskom chlapčenskom živote v East Ende. Citujem. Bola to ulica plná vykonávateľiek najstaršieho remesla. Autor v tomto prípade použil iné anglické slovíčko,
ktoré ja nemôžem v preklade použiť. Určite viete, čo myslím. Pokračujem. Vždy som cítil, že medzi vykonávateľkou tohto remesla a prostitútkou je jemný rozdiel. Aspoň sme si to mysleli. Prostitútky boli mladšie a atraktívnejšie. Ženy, ktoré sa venovali remeslu, boli staré zhýralky. Mali odporné postavy, vyzerali zúfalo, zlé, chlípne a neváhali použiť najhrubšie nadávky. Nežili tam žiadni Židia, len zopár odvážnych ľudí malo odvahu sa tadiaľ prejsť. Krčmy boli každých pár metrov. Každých pár metrov sa nachádzali neporiadne domy. Obývali ich hulákajúci, opití bitkári a možno dokonca šialení zločinci. Koniec citátu. George Duckworth, ktorý v roku 1898 z poverenia Charlesa Botta skúmal londýnsku chudobu a opísal Dorset Street ako najhoršiu ulicu, akú som doteraz videl, zlodeji, prostitútky, bitkári a samé chudobné podnájmy. Mackenzieho článok, ktorý sme spomínali, v Daily Mail z roku 1901 niesol názov Najhoršia ulica v Londýne a toto slovné spojenie sa znovu objavilo v knihe Jacka Londona Ľudia z priepasti z roku 1903. Fiona Rule ho následne prevzala ako názov svojej knihy o histórii tejto ulice z roku 2008. Začiatkom 20. storočia predstavovala Dorset Street malé nežidovské geto v oblasti, ktorá bola teraz prevažne židovská. 28. júna 1904 bola Dorset Street premenovaná na Duval Street. V roku 1920 londýnska korporácia odkúpila Spitalfields Market a začala s rozsiahlou prestavbou, ktorá zahŕňala zbúranie celej severnej strany Duval Street, vrátane Miller's Court. Nový ovocný trh bol otvorený v roku 1928. Ďalšia nová výstavba trhu v 60. rokoch viedla k tomu, že Duval Street sa stal parkoviskom pre nákladné autá. Budovy na južnej strane Dorset Street boli v rokoch 1969 až 71 prestavané na viacpodlažné parkovisko. Severnú stranu ohraničovala budova londýnskej burzy ovocia a vlny, ktorá sa v neskorších rokoch využívala najmä ako kancelárske priestory pre malé podniky a ako sklad pre dovozno-vývoznú spoločnosť. V rámci prestavby sa v rokoch 2015 a 2016 uskutočnili archeologické vykopávky. Tie odhalili teraz už neexistujúce pozostatky domov čísla 7 až 12 a 15 na Dorset Street. Všetky boli na južnej strane ulice. Boli odhalené aj zachované odpadové šachty obložené tehlami a významné časti keramických, sklenných, kovových a iných fragmentov pochádzajúcich z konca 17. až polovice 19. storočia. V jednom z odpadových priestorov sa našla skupina 29 dekoratívnych keramických figúrok, ktoré sa predbežne spájajú s maloobchodnou predajňou keramiky a skla, ktorá patrila Thomasovi Wedgwoodovi a sídlila na Dorset Street číslo 40, približne od roku 1826 až do 1850. Našlo sa tu aj 21 ľudských hrobov z predchádzajúceho severného cintorína v rímskom Londýne. Rímsky Londýn alebo Londýnium bol hlavným mestom Rímskej Británie počas väčšiny obdobia rímskej nadvlády. Väčšina historikov dnešného storočia sa domnieva, že pôvodne išlo o osadu, založenú krátko po Klaudiovej invázii do Británie na mieste dnešného Londýna, okolo rokov 47 až 50 nášho letopočtu.
Jeho najstaršou bezpečne datovanou stavbou je drevená kanalizácia z roku 47 nášho letopočtu, ktorá sa nachádza v kľúčovom bode nedaleko Temže, ktorá z mesta urobila hlavný prístav, vybudovaný v rokoch 49 až 52 nášho letopočtu. Slúžil ako hlavné obchodné centrum v rímskej Británii až do jeho opustenia v 5. storočí. Dúfam, že sa vám páčila aj takáto výnimočná epizóda a teším sa na vás pri tej ďalšej.